OK, takže čaute ľudia, dneska tu máme prvý diel z našej novej série One Skyblock, hovorte si tomu ako chcete. No ale dneska to tu začíname, takže start. Jo. Je to fejkový. Aha. Je to fejkový Minecraft, takže tak. No. Takže... Čo to bolo? Ja, ak si to chcete zahrať, tak vám vlastne stačí stiahnuť si Minecraft, ktorý sa volá... Hej! Hej, halo. OK. Tento Minecraft sa volá Crafting and Building. Takže si ho môžete zahrať. Tak, plenky. Crafting. Stick. No. Je to tam takto. Tak. Dobre. No a teraz, jak to máme asi vyťažiť? Dobre, rukou, skvelé, fakt, výborné. Tak ja vám to strihnem, aby ste nemuseli čakať. Čestka. Ty vole! OK. Tak sme začali progres. Čo je toto? OK, hlina. Dobre. Ona mi hapala. Lama! Nie, prasa, Peppa Pig. Ja? Potrebujem? Nie, to som nechcel. Tak, naťažíme si tu trošku ešte uhlie, nice. Dyňa? OK. Zaujímavé. OK, takže dáme sem hlinu. Tak. Opatrne. Hop. Tak, budeme tuto. OK, už tu máme nejaké uhlie, kamene. Krása. Musíme stať na tom, pre istotu. Ne, slepica. Lapis lazuli. Jak mi mohol padnúť lapis, keď som nemal ani železný pickaxe? OK, tie bloky sem dám. Pre istotu, pretože som nemehlo. Tak. A môžeme ťažiť. Ak sa vám to bude páčiť, nezabudnite zanechať like a odber. No, aby som vedel, že o to máte záujem. A ešte netočím videa tak často pretože na to nemám čas. Ani. Chcel by to ešte nejaké kamene? Nie? Peppa Pig. Hej, ty špína malá, poď sem. Bože môj. Tebe to chcel nejakú čistku. Ahoj, slepica. Slepice sú tady. Ahoj, slepice. No, tu ešte niečo naťažím. Dovidenia, slepica. Vlastne prioritou tohoto dielu bude iba získať nejaké dobré suroviny a v druhom už možno... Nice, aj niečo ťažiť. OK, ukáž. Vlna. Dobre. Počkaj, musíme si to vytriediť trošku. Flint. OK. Takže brown mushroom nepotrebujeme. Cocoa. Beans. Melon seeds, to nepotrebujeme. Oak sapling. A carrot. OK. Oak sapling tu idem zasadiť. Ja si najskôr zväčším ešte plochu. Plochu zväčším, som povedal. Hej, ale mám ho celkom dosť toho kameňa, takže to tu trošku zväčším. A zasadím tu ten sapling, lebo drevo potrebujeme. Tak,
Tak. A to stačí. Ešte si tu trošku nakožíme nejaké vecičky. Malované věcičky. Počkaj! Dia! No helna! Počkaj. Mám koľko železa? Potrebujem pec? To mám presne na pec, kámo. Yes! Kámo, yes! Máme aj uhlie. Kámo, super. Kámo, super. Kámo, super, nice. Máme iron! Máme iron, nice. Neviem prečo, ale nejde mi dole hunger. Počkajte, ja sa skúsim pozrieť. OK, pozrel som sa, ale mal by mi ísť dole, takže neviem. OK, a ideme si vykraftiť železný krompáč. Nice. A máme dia! Máme dia! Nice. Máme ho, že? Máme dia! Nice. Dobre, ja za zlakom. Vecičky. Truhla. OK, modlím sa. Dobré veci. Čo som dostal? OK. Ďalší oak sapling. Nie, to som nedostal. Dostal som ďalšie drevo. Akáciové, výborne. Už tu mám 3 druhy dreva. OK, mám tu ešte nejaké jedlo, tak to si môžeme dať keď tak vypiec. Hej. Joha. Ja mám shift. OK, máme. Tak si ich dáme sem. A sem. OK. Jo, my budeme mať really aj trávu. Pretože ak som tu mal ten grass block, tak ono sa to rozrastlo. Dia! Nice! Môžeme si urobiť ten pickaxe. Či meč. Tak. Dobre. Čo to je? Efficiency 2! Ty vole! No tak to ako brácho. Tak s tým neumrem. To nie. Oak plants. A čestku. Kámo, čestku. Ale seriózne. OK. Urobím si 2. Dobre. Tak. Dám si sem double čestku. Boom. A máme. Nice. Takže efficiency si sem dám diamanty, rybu, toto, stone pickaxe, irony, uhlie, drevo, leather, wool, meso, sapling, dirt si nechám. To si zväčším. Lapis. A mesko. Oby sme mali vytriedené a ťažíme ďalej. OK, ak získame ešte... Oh shit! Ak získame ešte jeden dia, alebo 2. Ak získame teraz diamant, tak to ešte bude pokračovať, dokým nenájdeme ešte ďalší. Ale ak nájdeme diamant trošku neskôr, tak to bude ešte pokračovať celkom. Ťažím to tu minimálne. Ty vole, neviem, 2 minúty. OK, truhla. Brambúrky. Potato. Poď táto. Čo? Ďalšia? Mesko. Super. Nie, to není mesko. Ty vole! Teraz mi to tu vyrástlo pred ksichtom. Dreva nikdy není dosť. Takisto ani uhlia. Jo, uhlia. A idem si zväčšiť ostrov.
zatiaľ. Sapling. Nice, máme 2. Tak si to tu zasadíme. Tak, a ďalší si sem schováme. Drevo, hlie, link, potato, irony. Aj keď tie irony, no ja už si z nich môžem urobiť chestplate. Aj keď neviem, k čomu mi to bude, ale ako, dobre. Tak, chestplate. Jaký som fešák. Som fešák aj v realite. Ak chcete, aby som sa odhalil, napíšte pod toto video, chcem odhalenie. Ak tu bude minimálne 10 komentárov, na ktorých bude napísané chcem odhalenie. Bože môj! Tak ho urobím. Jo, nemám s tým problém, ja sa odhalím. Čo čumíš? OK, diamant furt nikde, takže už by som ho ako celkom... No, zišiel by sa. Hop. Dia! Dobre, vyťažím ho. Ešte toto tu dokončím, takže epic song. OK, postavím sa na tento blok a ďakujem, že ste to dopozerali až do konca. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. A ja sa s vami lúčim. Ježiš, on tu vyrástol ten strom. Ja sa s vami lúčim. Ahoj.